Ahojte, ahojte, vítam vás k mojej slepkou 5. časti na hru For Honor. Pokračujeme v kampani našich vikingov na túto časť. Aha, takže budeme už vyháňať rytierov teda. And a leader who does not lead the charge is no leader at all. We are called Warlords, a name that is earned. We are the shield of our people. And we will not fall. No. Drevo, železo a oceľ, to je také... Oho, čo to má na hlave? Nice. Co mi páči? Vyzerá dobré. Fajn, akože každá časť tejto hry je nejako veľmi zaujímavá, že tam je nejaký fest, akože zaujímavý prvok, tak som zvedavý, aká časť to bude, alebo čo to vlastne bude v tejto časti. Človek nikdy nevie. To načíta. To načítanie tu vždycky trvá nejako dlho, to trošku nechápem. Á, ľudí. We would need ships. And I had been out of action for long enough. Ha. Tak poď teda, ideme sa teda zrušiť nejakým poriadnym útokom. Sústredený úder. No. Tak, tento rytier bol easy. Ho, to tu vyzerá fajnovo. Odin's beard. Invasor! Bellicum Carnite! These Blackstones had done a poor job of fortifying our defenses. I needed to get that gate open, and fast. Paráda. Ty, kokso, toto je šmejt. Tak, tu máš. Nic proti. A to pila nic moc. Snaž ocel, okej. Okay. Umí blokovať v všech smerech pomocí C, alright. Yeah.
Tu es doido. Ad mortem inimicus. Tento je dobrý. Máš sa krásne. Fú, to sa človek musí tak strašne sústrediť na to, to sa ani pravda. No, poďme otvoriť bránu. Jo, už jsem ho použil. Bože, že jsem taky krivý. Tak, paráda. Hlastera je, chlapi. Paráda, fu. LTT. Neka eos omnes! Odin's beard. Tak to bolo dobré. Bol slušná. Asi tak. Čau! Bang! Aha, zlej preč. Vikings had built up their settlements and shipyards over decades, centuries. It took a little more than a year for it all to fall into disrepair. Julius, jo? To bol nejaký šmejt. A, to už máme, hej. Come from? Samurai ships, washing up all summer long, full of this chunk.
The samurai! They're weak. We outnumber them 10-1. And they've had a good year! O, to są prachy? We're gonna need a fleet. Aby netrvalo dlho, aby sme sa pozbierali. Ó, nájezd, no. Hej, klasický vikingovský šupit, to presto. To mi došlo, že to bola nejaká kratšia misia celkom. No, ako nevadí. Hnevať sa nebudem. Ideme teda ďalej. Tady máme nájezd. No, tady vidno lodičky. Na pláži. No, to je kokso, to bude epické. Čistí útok na samurajov. No, ja si nechám toto. Není to špatné. Ja sa bojím, pretože za samurajmi, keď som s nimi bojoval, vždy na otvorené, teda na multipláry, tak mi strašne dávali na prdel. Takže dúfam, že mi nebudú dávať na prdel aj teraz. On the sea. But they knew we were coming. Slušná. Poďme teda na to. The gates of that fortress had worked for a century. All we had to do was get through them. Warborn! Everyone to the gate! When those gates moved, the whole plan changed. Dobrý. Ale to je obrovská brána. Paráda.
dostáva. No co tu ideme hľadať? Tak toto je pecka. No už neskoro. No, čo hovorím. Ja som to vyčistil, teraz tady tí lučišníci. O bože no. Myslím, že právě to se nedá zablokovat. Tak. Haha, bojte se mě. Máte důvod. Hula. Tak otváranie brány je tam. Paráda. Naši samuraj hotový. Asi bol nejaký ten základný obyčajný samurajík. Konečne. Oh no. Fu. Díky bohu, že žijem.
can do it. Kingské jednotky, huh? Boom. Dobrý. Začína mi to ísť s tým vikingom. A ideme ich zatlačiť. Tak, paráda. Chýbal už len ich vedúci. Vystali tohto samurajka, ty koky. What a fight. Phew. That day reminded our people what Viking fury could do. To bylo awful. The Great Raid, they would call it. And it had begun. Dobrý, dámy a páni, to som sa teraz zabudil. To je bolo z tejto časti všetko, dúfam, že sa vám páči a necháte nejaký ten like, nejaký ten koment, nejaký odber. My sa vidíme v ďalšej časti, pôjdeme hlavne pokračovať s útokmi na našich takzvaných... Hojte šíma! Handa kajka dá tvoj šo! Ale ja neviem.
Proste ideme do nich, Japonci, ne Japonci, samuraj, ne samuraj. Ideme do nich. Takže ste to asi všetko, zatiaľ, čau, čaute.